Dámy a pánové, páni a dámové, po druhom pokusí som tohto bossa konečne porazila. Znamená to nové výhody pre nás, čiže sa nám otvoril event s názvom Goblin Army, čo nám vlastne umožňuje mať ten event. Wow, to je úplne epické vysvetľovanie. Vlastne keď tento event dostanem, tak potom sa mi spavne náhodne v jungle, ne v jungli. Proste sa mi náhodne spavne Goblin Tinkerer, čo je vlastne NPCčko, ktoré predáva super veci. A ja som ho nedávno hľadala, úplne bytočne. Takže ale teraz sa pozrieme na drop. Takže nám padlo Brain of Cthulhu Mask, čiže maska, potom Crimtain Ore, Tissue Sample a Crimtain Ore. Padlo nám ešte niečo iné. Laser Healing Potion. A to je asi všetko. Takže drop celkom nič moc. Ale máme hlavne Crimtain Ore, čo je to najdôležitejšie. A toto bola teda odplata pre toho bossa. Je škoda, že som ho nedala na prvýkrát, že som si nedala kvôli nemu poišný. Ale tak, čo sa dá robiť. Takže ak sa vám video páčilo, dajte prípadne odber, koment alebo like a uvidíme sa na ďalšom videu, čiže adios.